Ahoj, tu je Katka, tamto spinka kocúr Yumi. Dneska sme boli na výlete, boli sme s Ľudskou v botanickej záhrade, je tam cumlíkový strom a Ľudská tam bola odniesť svoj cumlík, ktorý nepotrebuje. Toto video vám ukážem neskôr, pretože dneska sme boli v Pepku a bola som kúpiť niečo pre Ľudsku. Majú Pepku krásnu jesenú výzdobu, no ale ja som kúpila niečo úplne iné. Kúpila som tieto nádherné plavky, z ktorých sa nesmierne teším. Sú trošku veľké, 92 až 98, stáli 6 €, ale my chodíme plávať aj v zime, takže do decembra budú je dobre. Sú veľmi krásne. K tomu som kúpila plienky, pretože ešte ich potrebujeme. Tieto plienky na plávanie sme teraz kúpili L-ka od 10 do 14 kg. Predtým mala túto istú značku, ale M-ka, ale boli na suchý zips, ale tieto sú podobné ako pampersky. Majú gumičku, ľahko sa vyťahujú, no a keď ich nepotrebujeme, sa iba natrhnú a ide ľahučko dole. Okrem toho som kúpila Ľudské tričko s dlhým rukavom. Mám rada také tie tenčie. Môžem potom dať na tú svetrík a dieťa sa až tak veľmi nepotí. A pritom je v teplúčku. Toto stalo len 3 €. Veľmi dobrá cena. Kúpila som aj takéto tričko. Toto stalo 4 €. No a potrebovala tepláky, tak som je kúpila takéto. Mám rada, keď sú na gumičku, aby sa dalo stiahovať, lebo niekedy gumička je dosť široká a potom Ľudské padajú. Takže tieto za 6 €. No a ešte som zohnala maľovanku vianočnú. Ja zbožňujem Vianoce. Je to taký vianočný motív, škriatkovia a nálepky. Je to veľmi pekné. Teším sa. Dúfam, že aj Ľudská sa bude tešiť. Ja rada maľujem a Ľudská, keď niečo maľujem, tak ona stále pozerá na mňa. Už pekne vie, má dobrú vyvinutú motoriku, pekne vie uchopiť ceruzku a pekne robí prvé ťahy. Stále, keď niečo maľujem, urobím tak nenápadne lastovičku alebo nejaký ťah, a mala to pozerá a robí sama od seba, čo sa veľmi teším, že je taká šikovná. Kúpila som jej druhé pastelky. Prvé sa už tam polamali a tie menšie kusy sa bojím, aby ich nespapala. Fixky alebo také ešte nekupujem, lebo už momentálne máme aj nábytok, aj steny pomaľované, takže pastelky sú také zatiaľ neškodné. Mali sme prvé v papierovom obale, iba že to sa potrhalo a toto predsa je plastový obal a sú veľmi praktické, dobre to je. Ešte som kúpila skicár, papierov nikdy nie je dosť, my radi maľujeme, takže mám všetko, čo som chcela, čo som nesmierne rada. Dúfam, že sa s tou poteší aj Ľudská, ešte to nevidela. No, toľko z môjho videa. Ak sa vám moje video páčilo, budem rada, ak zanecháte like alebo odber. Ahoj!